Soare 2011 s podtitulom Future Vision je už 11. ročník Skautského hudobného festivalu celoslovenského, dá sa povedať aj medzinárodného, lebo máme aj pár účastníkov z Českej republiky, dokonca aj z Belgicka, Španielska. A čo ich... Čauko, čauko, čauko. Tak, my sme kapela 100 múch z Banskej Bystrici a dokážeme toto. Future Vision, alebo hudba budúcnosti, je to, čo môžete zažiť na tohto ročnom Soare. Zaujímavé debaty o budúcnosti roveringu, zaujímavé hudobné štýly. Tento rok tu máme veľmi dobré zoskupenie kapiel. Tieto ingrediencie jednotlivých kapiel sme veľmi dobre namiešali do nášho Future Vision, aby sme mali ten Future Vision. Tí, ktorí tu boli, vedia, že včera sme mali krásnu čerečničku na torte a to bol posledný koncert Halogenerátor, ktorý bol vlastne DJ, ktorý si miešal nejakú tú future hudbu. Takže to bola veľmi dobrá čerešnička. A čo sa týka dnešného programu, tak účastníci sa veľmi majú na čo tešiť, lebo je to dneska veľmi zaujímavé. Ja veľmi neprezradím viac, lebo treba to zažiť a treba to vidieť. A musím povedať, že tí, ktorí tu nie sú, musia troška ľutovať, lebo tento ročník je The Future.